Poď, Igor, poď! Teraz si sa to vyplniť, no. Thank you.
Super. Išiel na trestu. Neviem, aké mal číslo. Poďme dneska, znižíme! Vystrel, 5 sekúnd! No, mohol byť. Dobre si videl. Thank you.
gólov. Pomer! Jaj! Poď, Andrej, na druhej! Pekne. Mhm. No. Dobre, hraj lepšie. Stratil sa. A gól. Ale ak si v 4 a na 4, tak ničí šanci si. Hej. Dal by to strane. No. Teraz ešte väčšie šance budú. Ja boli doteraz na trošku. Mm-hmm. Pekne vyštartoval spolu. Kurovi sa tam si vrátil. Vonku! Podrž ho.
Ešte! Andrej, pojď.